Sme na koncerte Ozzy Osbourne, Black Label Society. Rišo, ako máš pocity? Mám stiahnutý žalúdok. Mám stiahnutý žalúdok, bojí sa Zacka Wilda, teší sa na Ozzyho. Pozrieme si tu ľudí. Tu piči. Rišo, nie je to De La Cloaque? Bojím sa, že áno. Guten Tag, Sie sind Herr De La Cloaque? Guten Tag. Ich bin De La Cloaque aus Slovakia. Vy ste zo Slovenska? Ja som váš veľký fanúšik. Teším ma. Počkajte, potiahnem. Teším ma, fane. Dobrý deň, Je mi cťou. dobrý deň. Ja tu prezentovať náš rád rytierský De La Cloaque Le Havre a doniesť katalóg našich špeciálnych produktí. Víno De La Cloaque. Ja predá tu zo pár fľaš a prísť na koncerta toho, čo netopiere žrať. Lebo netopiere to tiež kloaka, ako vták, ryba, to všetko v našom spektre záujmu. Takže sme sa tu teraz, náš rád vyskytuje sa veľmi zriedkavo, ale pozdravujem vás v mene celého kolektívu De La Cloaque. Bojnice, spoločnosť Bojnice. Ja som z Bojnic, pane. Vy ste môj vzor. Jak sa to povedať, tá vaša nadávka do vagíny? Do piči. U nás do kloaka. Nie piča, ale kloaka. Pretože kloaka povýšená nad piču. Pretože tam všetko nachádzať sa v nej. Áno, tam je ten... Preto aj náš rád De La Cloaque je De La Cloaque, aby ste rozumieť vy nám. Jasné. Páne, mi strašne bolo potešením. Majte sa, užite si koncert, vidíme sa najbližšie. Ďakujem vám. Au revoir. Ty kokot, chápeš? De La Cloaque.